to so Zorkou má veľmi mrzí. Úprimnú sústrasť. Ďakujeme. Ďakujem. Ona bola taká plná života. Ja som si myslela, že nás všetkých prežije. Áno, áno, život je veľmi krutý, veľmi, veľmi. No ale čo, už musíme ísť ďalej. Teraz je Petra naša nová šéfka. Páči sa mi, že Zorka prenechala žezlo práve žene. Bude sa nám dobre spolupracovať. Áno, preto sme ťa aj zavolali. Chceli by sme spraviť akciu. Áno. Podľa možností, čo najdrahší tovar. Máš nejaký nápad? Jasné, klasika klimatizácie. Tie vždy pôjdu na dračku. No, tie sú príliš ťažké. Myslím, že na to nemáme vhodné trasy. No, my by sme potrebovali niečo, čo môžeme preniesť ručne. Niečo menšie. No. Niečo by som mala. Turistické suveníry. Suveníry? Tak, ale to je lacnota. To, aj keby si nám dala vysokú províziu, tak z toho absolútne nič. Nie. To nie je žiadna lacnota, Petra. Ja hovorím o handmade. Sklo, keramika, bižutéria, turisti sa za tým idú teraz potrhať. Čo si o tom myslíš? Však turisti sú blbí, kúpia hociakú hovadzinu. Vieš, akoľko predávajú tú repliku umelohmotného kostola v Košiciach? No, chod sa pozrieť do Košic. Za aké nekresťanské sumy sa tam také kraviny predávajú. OK. Tak ideme do toho. Nebudeš ľutovať, Petra? Ja som vedela, že ty máš nos na dobrý kšeft. Budeš ešte tuším lepšia šéfka, ako bola Zorka. Moja reč, Nina, moja reč.